Srdečne vás tady vítáme a sme rádi, že ste sa na nás všetkých došli pozývať. No počkaj, jak všetkých? Však tu nemáme chlapů. Ale už sme tu. Ja nevím proč, ale po každém se mi ty ženy poslední slovo. Napríklad, čo vypravil môj kamarád. Aha, chlapci, nie. Zasia muži proso, žena ričená, či takhle tak bude teda sposaná, či takhle tak bude teda sposaná. Vy si muži kríbu, žena ričená, či takhle tak bude teda zvíra, či takhle tak bude teda zvíra. Vidíš, a aj sa k tej žene ustúpil, aj keď vedel, že on má pravdu a že on to ví najlepší. No počkajte najlepší. A kto vám musí furt všetko pripomínať? Jak pripomínať? Na co už my chlapi môžeme zapomenúť? Na Janku, a kde máš kone? Zahojí.
má v kútoch najväčší nohu? Ja vím, socha Radlínskeho. To je milá hádanka, že Radlínsky však spíval o koňoch. A víte vy, kedy je chu naozaj najťažší? Ja vím, keď nám proste vstupne na nohu, ne? No dobre teda. A keď už spíval z obytke, víte vôbec, koho naozaj bijú a tučú a potom ho na stôl položia? Tak to ja teda nevím. A máš uha chleba? Áno. Tak je to máš. Chlapci, nevím jak vy, ale ja som hladný. Dal by som si šošovicu, fazulu alebo aj chlap. By byl dobrý. Dobrý, som sa vedel, že to je tu takového. To sa ví, že áno. Šošovička, hrášek, fazula, nezlevili vdeta, zuzula, piva se piato vodičku, bude variť šošovičku. Piva se mňa pro vodičku, bude variť šošovičku. Kukurička mrva, kalera, to preskočí hrášek, ten je chlap, to sa potkne orezané, ten nemôže ísť na táne. To sa potkne orezané, ten nemôže ísť na táne. Chycíme ho do košíka, jak nejakého nezbedníka. Chycíme ho do košíka, jak nejakého nezbedníka. A nahlas, nechťa aspoň čut, keď ťa nejskoro vidzet. Víme, a to by som na záver nejakú piesničku o vodu. Co povíte, divčence? No jasne.